Ahojte, dnes si spolu pripravíme grillovanú pražmu s fenikelovým šalátom. Tak sledujte a grillujte. Pustíme sa rovno do práce. Ryby máme očistené, osušené. Dovnútra dáme mesiačiky citrona. Rozmarín. Pokvapkáme olivovým olejom. Osolíme, okoreníme. Takisto to urobíme z druhej strany. A dáme na rozpálený grill grillovať. Ryby budeme grillovať približne 10 minút, polovičke času obratíme na druhú stranu. Medzi tým pripravíme rýchly šalát. Do misky dáme nakrájané cherry paradajky. Ďalej nakrájame červenú cibulu na plátky. Prihodíme k paradajkám. Fenikel. Ale poďme sa pozrieť na rybu. Tak ryba sa pekne grilluje. Fenikel nakrájame tiež na plátky. Čím tenšie, tým lepšie. Dáme do misy. Pokvapkáme citronovou šťavou. Do šalátu pridáme olivy. Rukami nalámeme. Osolíme, okoreníme. Prilejeme olivový olej a čerstvé bylinky, bazálku a mätu. Stonky z byliniek odstraníme a nahrubo presekneme. Prihodíme k šalátu. Teraz šalát premiešame. Rybu otočíme. A ďalej grillujeme. Ryby máme ugrilované, šalát je pripravený. Môžeme začať servírovať. Na tanier naberieme šalát. No a k šalátu dáme rybu. Pokvapkáme ešte olivovým olejom a dozdobíme krásnou fenikelovou vňaťou. Dnešný recept máme hotový, ja vám všetkým prajem dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.